Ahojte lidi pri ďalšom videa a dneska budeme robiť také video, že vám ukážem futbalové karty. Počkajte, vyberám zo skrinky. Počkajte. No. Tu mám album. Počkajte, ja mám aj normálne karty, a toto sú také ako z plastu. Chápete? Len toto sú normálne karty, ale teraz najnormálnejšie to z papiera, či z čoho je to, tak to ja chcem vybrať, lebo je to úplne skútrené. Pozrite, najprv tu mám GCho a potom normálneho GCho. To budú také karty. Počkaj, dám naspäť. Oj, ja chcem ísť naspäť. Aj ty tam ideš. No. Počkajte. Čo toľko? No, tu je druhé. Toto je Kerher. Podpísaný Kerher. To je aj podpísané. Tu je. Aj toto je podpísaný Kerher. Ale to je normálna karta. A to je ten limited edition, či ako. Potom tu mám Ter Stegena. To sú staré karty 2022, takže ešte vtedy tam hral Ter Stegen, takže mám tu aj Ter Stegena. Limited Edition, tiež podpísaného. A normálneho Ter Stegena mám. Potom ešte tu mám Schlotterbeck. Toto je zase limited edition, aj toto je podpísaný. Tam môžete vidieť, počkajte, tam je podpísaný. A aj toto je podpísaný. Môžete tam vidieť, ale na limited edition to nie tak vidieť. Potom tu je Anthony Rüdiger, to je Rüdiger, zase podpísaný, limited edition, tam je podpísaný, ukážem vám, nedobre to vidno, ale mám aj normálnu kartu Rüdigera a tu lepšie vidno, že je podpísaný, tu už vidno. Ale nezabudnite dať like a odber a potom urobím viac takých videí, keď budete chcieť. Počkajte, ešte skoro mám limited edition. Lebo v takých iba ukážem, z ktorých mám aj limited edition. Tu je napríklad Gnabry, limited edition, podpísaný. To sú všetkých podpísané karty, ale to veľmi vzácne sú. Padali mi raz za roka také limited edition karty a som to nazbieral a som dal do albuba. To sú všetky podpísané, aby ste vedeli. Aj toto je podpísané, tu vidno limited edition a normálna karta je mu. A toto je podpísané. To všetky budú podpísané, aby ste vedeli. Ja som to kúpil v Nemecku, že tu na Slovensku také neexistuje také karty. Také neexistujú tu na. Ale keď ste v Nemecku, tak sa to oplatí kúpovať, lebo sú to dobré karty a sú to aj podpísané. A všetky. Nie, že to iba tak random sa mi tam to dalo, že normálne otvorím a podpísané, to všetky sú podpísané, aby ste vedeli, takže sa to odplatí. Všetky, aj to mám limited edition, poslaného limited edition a normálnu kartu jeho.
Ale fakt, oplatí sa to. Stojí to tak, neviem, 5 eur, 10. Je to také akože aj 2 alebo 10. Tam sú, tieto karty sú drahé. U nás nie sú, lebo nie sú podpísané, chápete? A proste to sú podpísané, preto sú také aj drahé, lebo sú tu podpísané všetky. Že otvoríš a všetky, že otváraš karty normálne a všetky podpísané. Napríklad tu mám 20 kariet z Kuby a všetky 20 sú podpísané a limited edition nie sú. Že teraz otvoríš v každom je limited edition, to nie, to si nemyslíte, ale je v tom často. No, tu je teraz Marcus Royce a tu je normálna karta. No a čo? To samo. A tu mám poslednú kartu, ktorú mám limited edition a to je Werner podpísaný a normálna karta podpísaný. No a už mám tu poskladaný album, lebo tieto sú boli všetky sú podpísané, ale tieto boli limited edition, aj mal som 2 karty, ukázal som, že aj limited edition je normálna. A ne všetkých mám limited edition, ale iba z niektorých, takže to som iba ukázala, ktoré som mala aj limited edition. Takže nezabudnite dávať like a odber na toto video. Ak chcete ešte takých viac videí, tak sa uvidíme. Zatiaľ čaute.